Posledná zložka v rámci Keywords Creation tabu je záložka Keywords Details, čiže detaily keywordov. Sú dve funkcie. Keywords Noise Words a Campaign Negative Keywords. Príďme si najprv túto druhú. Campaign Negative Keywords znamená vlastne vopred preddefinované nejaké slová, ktoré by sa nemali, na ktoré by sa nemali zobrazovať reklamy v samotnom Google vyhľadávaní tejto produktovej kampani, ktorú robíme. Sú to vopred predefinované nejaké slová, ako napríklad akcie, bazár, zadarmo, zdarma, zľava a tak ďalej. Tieto slovíčka budú vložené ako negatívne keywordy nad celou kampaňou. Môžete ich použiť, nemusíte, pokiaľ ich nechcete, môžete si jednotlivé slovíčka podmazať, napríklad použitý, predaj a tak ďalej, prípadne nejaké nové doplniť. Takže takto nejak fungujú negative keywords. A druhá funkcia sú Keywords Noise Words, ktorá slúži na to, že v prípade, že to zafajkneme, teda zaškrtneme, že chceme použiť túto funkciu, tak máme tu zase vopred preddefinované nejaké znaky, predložky, spojky a tak ďalej, kedy systému hovoríme, teda, že jednotlivé znaky nechceme zakomponovať, jednotlivé slova nechceme zakomponovať v samotných kľúčových slovách. Čiže ak máme nejakú spojku a, aby, aj, tak v samotnom kľúčovom slove nebude zakomponovaná. Zase môžete si jednotlivé slovíčka podmazávať, respektíve nejaké nové špecifické znaky a slová podoplňať.